Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Samizdat pochádza z ruského slova samoizdateľstvo, ako samovydávanie. Pro ľudí, ktorí sa nechteli smíriť s informáciami, ktorí sú im cedení přes státní média, to byla jednak informační, edukativní a také zábavná nebo umělecká součást života. Ta kontinuita, to postupne narastanie toho spoločného vedomia ľudí k slobode na Slovensku a všech, samozrejme v Čechách, tak to jednu kľúčovú stránku pri tom vytváral samizdat. 18 miliónov strán, takmer 50 tón papiera, 100 tisíce výtlačkov kníh, časopisov, letákov. To všetko v režime utajenia a pod hrozbou straty slobody. Fenomén samizdatu počas rokov komunizmu u nás. Téma, bez ktorej by dnes nebolo slobodných médií a ani slobodných tvorcov. A rovnako slobodnej spoločnosti. Aj preto dostáva priestor v podcastoch portálu Aktuality.sk. Naviac, pred dvoma dňami sme si prvýkrát v dejinách pripomenuli aj pamätný deň venovaný práve samizdatu. Pekný deň želá Jaroslav Barborák. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Samizdat na Slovensku a František Mikloško, živá súčasť samizdatu. Ako sa pozeráte s odstupom už 30 rokov od prevratu a ten samizdat na Slovensku už má koľko? Už takmer 70 rokov. Ja som veľmi rád, že sa venuje mu takáto pozornosť, že vznikol ten pamätný deň, deň samizdatu, že teraz prvýkrát, keď slávime ten pamätný deň, tak záštitu zobral predseda vlády Franta Stárek, legenda českého samizdatu a undergroundu, mi hovorili, no teraz, keď takto dopadli voľby u nás, prvá vec, že musíme aj my presadiť, aby aj my sme mali pamätný deň samizdatu. Narážal na to teda, že v Česku sa prvýkrát do snemovne dostali komunisti a sociálna demokracia? Áno, že tá vláda je pravicová, že to nikto nemôže blokovať, nikto nechce otvárať, akoby otvárať pamäť na to, že ako oni tu vládli niekedy, komunisti a podobne. Samizdat je výnimočný fenomén obdobia totality, totiž on vytváral takú neviditeľnú sieť ľudí, ktorí boli na jednej vlne, ktorí žili na jednej vlnovej dĺžke a samizdat nikto nechcel dlho mať doma, čiže samizdat putoval. Samizdat, keď človek ho prečítal, tak ho dal niekomu, aj preto, aby aj druhý sa potešil a zároveň, aby náhodou, keby došla bezpečnosť, aby ho nenačapala s ním. Čiže takto vytváral neviditeľnú sieť, ako keď voda ide všetakými pramienkami. Prinášal pozbudenie. Proste tí, ktorí ho čítali, videli, že to je rozmnožované, tá technika bola čím ďalej lepšia. Si hovorili, no tak tu sú ľudia, ktorí majú odvahu. Majú odvahu riskovať väzenie, zháňajú články, píšu. Či dávalo to ľuďom odvahu, teda, že aj ja nemôžem byť celkom zbabelý, ja musím aspoň nejakú, by som povedal, mieru odvahy preukázať. Potom, samozrejme, kultúrne mal obrovský význam. Možno v tom teda bol ďaleko silnejší ten český samizdat v undergrounde. Ja sa priznám, že tie literárne diela Egona Bondyho, Hrabala, že to bolo niečo neuveriteľné. Ono to bolo na hranici nihilizmu, úplného takého rozkladu, ale nič a nikto nevedel lepšie popísať tú nehybnosť a takú mŕtvolnosť tej normalizácie. Čiže to sú veci, ktoré prežijú. Tatarkové veci, ktoré napísal Sám proti noci a podobne. No a teraz Jan Šimulčík, keď to tak všetko spočíta v tej knihe Éra samizdatu, keď povedal, tam napísal, zistil, že periodický a neperiodický samizdat na Slovensku vyšlo dohromady asi 18 miliónov strán kancelárskeho papiera, že to robí váhu 47 tón. A teraz si predstavme v čase, keď si kúpili v papierníctve dva obaly papiera, už ste mohli byť podozriví. Teraz 47 tón sa podarilo za to obdobie normalizácie. No samozrejme, Šimulčík to veľmi správne komentuje, že keď sa dalo, sa kupovalo a keď nie, tak sa používalo to heslo, že výrobné prostriedky patria pracujúcemu ľudu. No čiže našli sa spôsoby ako aj rozmnožovacie mašiny, aj náhradné diely, aj blany a samozrejme papier teda sa takým spôsobom zohnal. Máme tu október 2021, bol aj 12. október, ktorý bol prvýkrát v dejinách tejto krajiny aj pamätným dňom samizdatu. Pre mnoho mladých a mladších ľudí už samotné slovo samizdat bude čímsi zvláštne, možno aj nepreložiteľné alebo nepochopiteľné. Pán Jan Šimulčík, šéf občianskeho združenia s názvom Samizdat, vašou životnou témou je samizdat. Čo ten samizdat je? Samizdat pochádza z ruského slova samoizdateľstvo, ako samovydávanie. Sú to prakticky nelegálne publikácie, ktoré vychádzali v podzemí v rokoch 48 až 89, prakticky bez povolenia štátu.
A týka sa to jednak časopisov, ktoré vtedy vznikali, zakázaných časopisov, aj iných publikácií, ktoré kolovali medzi ľuďmi, preklady kníh, rôzne články, rôzne petície, ktoré informovali občanov, čo sa prakticky deje. A môžeme hovoriť, že bola nejaká paralelná kultúra, alebo sme predsa len v období, keď tu bolo čosi oficiálne a čosi podzemné, undergroundové, čosi neoficiálne. Istotne môžeme to takto vnímať, lebo keď si zoberieme, že na Slovensku počas normalizácie, týmto obdobím sa najviac zaoberám, bolo okolo 30 časopisov. Takže oni nahrádzali v niektorých momentoch oficiálne časopisy, kde jednak autori nemohli publikovať, alebo informácie, ktoré v oficiálnych časopisoch ste sa nemohli dozvedieť, boli publikované v týchto časopisoch. Keď hovoríte o časopisoch, keby sme len pomenovali oblasti, kultúra, náboženstvo, teológia. Ja myslím, že ste ich vymenovali skoro všetky, ešte by som tam zobral aj história, ešte určite tam patrí aj, nazvime to, politika alebo spoločenský priestor. Ešte ekológia by tam určite patrila, keď nie aspoň články o ekológii v týchto časopisoch. Takže to zameranie bolo dosť širokospektrálne. A bolo to vždy viazané na nejakú komunitu konkrétnej témy? Určite. Každý samizdat patril k ľuďom, ktorí k tomu niečo cítili a mali čo povedať. Jednak aj tí ľudia, ktorí sa zaujímali viacej o históriu, nemuselo to byť zrovna historici, len chceli doplniť toto biele miesto a hľadali si ľudí, prispievateľov, ktorí by im tam napísali články. Takže toto bolo veľmi dôležité. Zaznelo to, že tu vznikali ročne milióny strán, ktoré neboli ale viazané na nejaké tlačiarne, na nejaké vydavateľské domy, ako sme zvyknutí dnes, na niečo digitálne. Čo, akým spôsobom sa to vyrábalo? Ústav pamäti národa teraz vydáva druhé vydanie knihy Éra samizdatu. A v tejto knihe som sa snažil naznačiť a vyčísliť rozsah zväčša kresťanského samizdatu, ktorý bol na Slovensku najväčší. Tam je to číslo od 13 do 18 miliónov strán počas 20 rokov normalizácie, od 400 000 výtlačkov do 600 000 výtlačkov. Samozrejme, toto sa už nedá presne ako zmapovať, lebo na Slovensku nám chýba taká centrálna zbierka samizdatov, z ktorých by sme to mohli odvodiť, ale v tej knihe poukazujem, akým spôsobom som sa dopracoval týmto číslam. A tie čísla prekvapili aj mňa samého. To je ohromujúce, ako tie miliónové náklady. Samozrejme, to hovorí o veľkej nasadenosti ľudí, ktorí robili samizdat a boli ochotní riskovať. To je práve tá tichá práca Slovákov, ktorí tlačili vo veľkom, ale brali to ako súčasťou ich života. A tento deň samizdatu je úcta k týmto neznámym hrdinom, ktorí tieto milióny strán natlačili, lebo väčšia my poznáme iba čas tých redakcií, ale veľa ľudí, ktorí boli tlačiari, ktorí chodili skladať, distribútori, už bohužiaľ nepoznáme, lebo všetko bolo utajené. To, čo je vlastné Slovensku, český samizdat je samozrejme silný, najmä ten literárny, ale to, čo je vlastné Slovensku, a to mi hovoril pán biskup Korec ešte za komunizmom, že to je až neuveriteľné, ako naši ľudia majú zmysel pre takú drobnú prácu. A to boli promade ženy. To treba povedať, že ženy prepisovali do noci na písacom stroji tie knihy. Veď keď jezuita Hudáček povedal, že len oni majú jezuiti v archíve 2500 diel, ktoré vyšlo a o ktoré sa oni postarali, tak to všetko museli nejakí ľudia to museli prepísať. To je obrovské dielo. A najmä u tých jezuitov som videl, že oni držali kontinuitu so svetom. Boli to vzdelanci, ktorí prekladali, písali na základe toho, že Slovensko nebolo izolované. Že neboli sme, že zrazu padol komunizmus a my sme nevedeli, že čo sa deje vo svete. František Stár, o ktorom v komunite samizdatov a undergroundu hovoria ako o legende. Pozdravujem podcasty Aktuály. Dobrý deň. Samizdat, keď vám zaznie, čo sa vám vynorí v hlave, pán Starek? Je to termín, ktorý je z ruštiny. Pokud ja vím, to je složené ze slov sám zdelaj i daj ďalšie. Tedy udelej si to sám a dej to dalšímu. A to si myslím, že reprezentuje přesně ten typ toho periodického nebo neperiodického samizdatu, tedy, že si to, že se to rozšíří
rozšiřuje po horizontální úrovni, bez toho, že by to mělo nějaký státem schválený nebo státem povolený formát. No právě jsme v tom kontexte, keď ten štát a to povolení, to bylo potřebné v podstatě na všetko, ale byla to aj podzemná církev, byly tu různé podzemné prúdy, byl tu underground, který se potřeboval tiež aj duchovně, aj teda intelektuálně živit. Znamená to, že tento samizdat, sdieľaj sám a dávaj ďalej, to bola taká intelektuálna strava? Pro lidi, kteří se nechtěli smířit s informacemi, které jsou jim ceděny přes státní média, to byla jednak informační, edukativní a také zábavná nebo umělecká součást života. Bude velmi zajímavé možno počítat to, že ako vznikaly také samizdaty, nebo přece len podzemné underground nemali k dispozici velké tlačiarne, nemali k dispozici vydavatelské domy. To všetko sa robilo, tak povedec, na kolene? Všechno se to dělalo na koleně, tak říkajíc. Hlavním technickým prostředkem pro vznik samizdatu byl psací stroj. Ovšem, psací stroj dělal 10 kopií každého textu, což bylo málo efektivní. A proto někdy začátkem 80. let se přecházeli jsme postupně na ty rozmnožovací technologie, tedy na cyklostyl nebo ormik. Časopis Okno, který já reprezentuju, tak ten od svého začátku vycházel už v 100 kusových nákladech a dosáhl až 380 kusů, což byl poměrně na samizdatovou tvorbu velký náklad. Kolik jste ho klepali, prepisovali? To neumím říct, jako já jsem měl řadu spolupracovníků, který dodávali už připravený blány cyklostylový a my jsme dávali dohromady a rozmnožovali. To samotné rozmnožování byla tedy poměrně složitá práce, protože zároveň bylo třeba dávat pozor na takové ty bezpečnostní otázky, to znamená, aby jsme nebyli prozrazeni, protože takovým srdcem každého samizdatového nakladatelství byl ten stroj, ten cyklostyl, po kterým státní bezpečnost neuvěřitelně pátrala. Bylo to něco jako mít doma těžký kulomet. Jako, jo, to prostě bylo něco, po čem jak honící psi potom vyráželi po stopách takových strojů a řada jich taky byla zabavena. V době, kdy jsem vydával Okno, tak jsme museli zejména tedy dělat taková opatření, abychom měli vždycky alespoň jeden ten stroj jako záložní, protože nikdy jsme nevěděli, jestli právě se nedostaneme do centra pozornosti státní bezpečnosti a naše konání nebude přerušeno. Největší technologie, alebo taká nejdůležitější technologie byl offset. To bola offsetová technológia, ktorá sa používa doteraz. Boli sem prepašované malé offsetové stroje, rozobrané na súčiastky, sem prišli technici, pomohli to dať dohromady. To sa zložilo a už na tých offsetových strojoch sa dali tlačiť aj fotografie, perokresby, prakticky už tie samizdaty vyzerajú ako kebyže sú natlačené dnes na laserových tlačiarniach a tam sa dalo vytlačiť aj 10 000 kusov. Keď tak vás počúvam, hovoríme skoro o priemysle, ale o priemysle v úvodzovkách v dobe, keď to bolo zakázané, to znamená, že sa robilo čosi všetko v tajnosti. Kde to celé bolo? Kde boli poschovávané možno tie jednoduché stroje? No práve to je súčasťou aj výskumu spoznať, kde tieto stroje, kde títo ľudia tlačili. V Bratislave doteraz existuje podzemná tlačiareň, doslova, kde sa natlačilo okolo 1,5 milióna strán. A to bolo v dome, v ktorom sa tieto samizdaty tlačili, skladali, potom uskladňovali a chodilo sa tam podzemným tunelom. Ono to tak dobre, ako sa počúva, ale keď si zoberieme, že ten papier bol rovnako ťažký ako dnes kseropapier a treba tie papiere preniesť tým podzemným tunelom, vytlačiť ich potom podzemným tunelom preč niekde na poschodie, potom ich ručne poskladať a keď máte ten náklad toho samizdatu, čo v tých 89. roku niektoré samizdaty vychádzali, tých 1000
kusov nákladu, tak to bolo veľmi, veľmi pracné. A to bola prakticky tá práca, ktorá je veľmi nedocenená, by som povedal, tých samizdatových tlačiarov, tá aj tá fyzická námaha. To sme v podstate pri tých pracovníkoch, ale ten samizdat samotný, to bola aj komunita tvorcov. Bolo to prepojené? Šťastí to bolo prepojené, ale zväčša oni chceli niektoré veci oddeliť kvôli bezpečnosti. Samozrejme, tá redakcia, ona vedela veľa podrobností, ale niekedy ani nemusela vedieť, kde sa to tlačí, ani kto to skladá, ani kto to distribuuje. Niekedy možno bolo aj programovo, neviem, čím menej vieš, tým si, teda tým menej môžeš vyniesť, alebo tým pádom pred políciou prípadne nemôžeš povedať vec. No presne tak, lebo tým pádom sa zamedzoval únik informácií, ktorý mohla zachytiť štátna bezpečnosť. A tí ľudia to nevnímali ako nedôveru. Oni boli naučení tým, že dobre, o týchto veciach sa nehovorí, nepotrebujem to. Naša redakcia pripravila články, odozdáme to niekomu inému, on zabezpečí tlač a distribúciu. Čiže hovoríte o takej skôr programovej oddelenosti medzi tvorcami a pracovníkmi, robotníkmi po svete, teda po svete, po samizdatu? No, skutočne to záležalo od samizdat k samizdatu. Áno, to je, každý samizdat má vlastnú históriu, vlastný spôsob tlače, vlastnú distribúciu a to všetko súvisí s tým, ako ten samizdat vychádzal. František Stárek, poďme k tomu vášmu oknu. Keď v okno, tak česky v okno. Okno do akej oblasti bolo vaše v okno? Časopis v okno byl takovým periodikem, které fungovalo právě v českém undergroundu jako takový stmelující prvek. Probíhaly tam diskuze, které se týkaly otázek undergroundu. Probíhala tam i výuka, ale i samozřejmě díla, která právě undergroundem hýbala, to znamená texty skladeb Plastic People a dalších kapel, které byly zveřejňovány ve oknu, řekl bych, jaksi povinně. Čo je pre vás dôležité, keď sa tak vrátite toho obdobia? To samotné, čo ste vydávali, alebo ta komunita, ktorá to v okno vo vašom prípade tvorila? Jednoznačne ta komunita, která byla dřív, než bylo v okno samozřejmě a jejíž byl v okno takovým prvkem, takovým tiskovým orgánem, tedy, jo, kde se dalo, mohli členové této komunity se tady mohli vyjadřovat veřejně k otázkám, které touto komunitou hýbaly. A keď tak zaspomínate, teda čo vám možno tá vaša komunita dala do života? Prečo to hovorí to o vás ako o legende? To ja bych asi nepotvrdil, ale celoživotne žiju v týhle bubline undergroundový a som v ní celkem spokojený a mám takový pocit, že když je mainstreamová společnost na tom špatne, tak naopak v tom undergroundu se žije lépe. Ten rok 89, november 89, nebolo to z tohto pohľadu pre vás čosi smutné? Na jednej strane sloboda a na druhej strane možno pre vás aj také začiatok konca? No, ja som to měl trochu specifický, pretože ja som bol zrovna ve vězení, když byla revoluce, takže ja som vycházel z vězení ako do iného sveta, do úplne iné reality a samozrejme, že som bol nadšený z toho, že přecházíme do demokratických struktur a také jsem se, myslím, na ně docela brzy aklimatizoval. Takže samizdat s odstupom 30 rokov v rámci slobodnej existencie či Česka, či Slovenska, čo priniesol tejto krajine tomto geografickému priestoru? Já si myslím, že samizdat je vlastně takovou tu červenou nit kulturnosti převedl přes období tý Biafry ducha. Som rád napríklad, že Trnavská univerzita sa venuje už literárnemu výskumu samizdatu. Všetko, čo vzniklo v poézii, proze, eseistika a podobne. Dobre, žije to všetko, ako by na Slovensku išlo tak pomalšie, ale žije to, vraciame sa k tomu, pozbudzuje to nás. Chcem sa ešte vrátiť k tomu, čo ste spomenuli, zosieťovanie, samizdat a jeho úloha, zosieťovanie spoločnosti. Ktoré časti spoločnosti tej komunistickej zosieťoval takto samizdat?
No tak povedzme, kresťanský samizdat, ktorý sme my vydávali, zosieťoval veriacich kresťanov. Ale ja si myslím, že sa dostal do rúk aj ľudí sekulárnych. Veď ak katolická cirkev, ale samozrejme aj evanjelická, ak mali taký bonus, takú vážnosť po páde komunizmu, tak to bolo aj preto, že tá sekulárna spoločnosť vnímala, že akým spôsobom sa tu žilo a bojovalo a zápasilo a ľudia boli aj vo väzení kvôli samizdatu. Čiže to bola sieť ľudí, ktorí, ako som povedal, že boli na jednej vlne, že proste chceli, že túžili po nejakých informáciách aktuálnych. A potom zjednocovalo to vedomie. Najprv samizdat a potom samozrejme vysielanie Hlasu Ameriky a Slobodnej Európy a Vatikánskeho rozhlasu. To si malo do vedomie, že proste tí ľudia v sobotu večer to Antona Hlinku už počúvali a vytváralo to jednotné vedomie spoločnosti. To, čo sme zažili v 85. na Velehrade, no tak sám sa ukázalo, že proste pokiaľ nás nebudú 100 000, tak sa nebude dať pohnúť. Sivečková manifestácia, tým, že sa to potom o tom písalo, hovorilo, tak sa ukázalo, že tá nenásilný odpor je najväčšia zbraň voči komunistom. A to sa všetko spojilo v tom Vomri 89, čiže tá kontinuita, to postupne narastanie toho spoločného vedomia ľudí k slobode na Slovensku, aj v Čechách, samozrejme v Čechách, tak to jednu kľúčovú stránku pri tom vytváral samizdat. Sme v roku 2021, ten kontext, prvýkrát tu máme pamätný deň, vy sa tej téme venujete, tak nejak čo môže tejto dobe, tej aktuálnej dobe priniesť to spomínanie 50-40 rokov dozadu? Ja tam skôr vnímam dva rozmery. Jeden ten historický, to znamená, že ten samizdat tu bol. Slováci sa podielali vo veľkej miere na tlači samizdatu. Skôr neznámeho samizdatu, aby som tak povedal, že my túto tému nemáme veľmi objavenú a ešte vôbec ani nemáme spracovanú. Takže to je ten historický kontext, ktorý podľa mňa k tej národnej identite patrí. A druhá vec, uvedome si, že čo prakticky bol samizdat počas komunizmu. Samizdat nahrádzal to, čo štát nerobil alebo nedovoloval. V jednom momente z dnešného pohľadu môžeme povedať, že to bola občianska angažovanosť. A ten samizdat nám ukazuje aj to, že tá občianska angažovanosť je možná v ktoromkoľvek prostredí, len treba mať odvahu. A myslím, že odvaha v dnešnej dobe sa občiansky angažovať je úplne na mieste, aby sme si to pripomínali a uvedomovali, že aj samizdat bola takáto občianska aktivita. Dnes máme občianske aktivity iného druhu, ale ich je veľa. Otvoril si takú malú kapitolku tej angažovanosti, ktorá bola v čase neslobody aj odvahou, ktorá čosi stála. Bolo asi kopec ľudí, mám osobnú skúsenosť tým, že za to teda, že bolo len podozrenie, že niečo prenášam cez hranice knihy, som bol 2 dni v cele. Na Slovensku je asi XY stovky ľudí, ktorí si to takýmto spôsobom prešli. Veľa príbehov nepoznáme. Ten najznámejší príbeh je príbeh Ivana Polanského z roku 87, ktorý bol prichytený pri tlačení, dostal 4 roky väzenia a prakticky tento pamätný deň je 12. októbra, kedy sa tá komunita samizdatových vydavateľov v Československu zastala Ivana Polanského a kedy povedala prakticky, že my robíme to isté, keď ste jeho zatvorili, zatvorte aj nás. Takže to bolo také samolegalizovanie samizdatu. Keď hovorím o tých možných obetiach a o obetiach tých ľudí, ktorí to v podstate pocitili na vlastnej slobode, obmedzeniach, čo sa týka možno profesie, rodín. Tuto ten samizdat na podiu bol celkom dobre utajený. Sama štátna bezpečnosť nemala o tom až tak veľa informácií, takže tie perzekúcie sa minimalizovali. Samozrejme, stávalo sa to, že pri aj náhodných kontrolách tí, čo prenášali samizdat, boli prichytení. Na veľké prekvapenie boli aj prepustení. Tí ľudia boli prekvapení, prečo sa tak stalo, vyhodnotili to napríklad. Jeden z takých prípadov bol, myslím, že v roku 86, že ich zadržala ako verejná bezpečnosť. Jeden z nich dostal aj niekoľko faciek, lebo nevypovedal, bol naučený, ale na ďalší deň ho prepustili. Nevedeli, prečo. Možno ten tlak aj západu, aj západných mocností na ochranu ľudí, ktorí robili nejaký, ja neviem, samizdat a písateľov, bol veľký. Teda štát sa aj šťastí obával, aby sa táto perzekúcia nezverejnila, takže si možno vyberala niekedy aj tie obete. Ja to neviem možno inak
pomenovať. A už len na záver, pre ľudí, ktorí by chceli mať predstavu, nemajú skúsenosť s tým, čo bolo sa mi zdať, existujú digitalizované možno nejaké zbierky? Myslím si, že veľmi dobrým príkladom takejto aj iniciatívy, kde občania môžu vidieť, čo je to samizdat a sa ho aj fyzicky dotknúť, je knižnica samizdatovej literatúry v Košiciach, ktorá patrí pod Múzeum obetí komunizmu, takže to je podľa mňa veľmi dobre spravené, sú tam aj filmy, kde sa dajú pozrieť a z pohodlia domova sa dajú veľmi ľahko pozrieť samizdaty periodické na našej webovej stránke samizdat.sk. Dobre, toľko teda Jan Šimulčík, historik a človek, pre ktorého sa samizdat stal životnou témou. Všetko dobré, nech sa vám darí. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň. Počúvate podcast Ráno na hlas. Sme v závere. Pekný deň želá Jaroslav Barborák. Všetky podcasty z spravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.